Ahojte milí poslucháči Rannej show Fan Rádia, som rád, že ste 5 rokov s nami. Čo som vlastne odpovedal na prvú otázku? V ktorom roku začali vysielať Adela a Saifa Rannú show? No tak odrátate 5 rokov, to je úplne jasné, lebo máme tu taký dotazník na www.fanradio.sk v sekcii Ranná show Fan Rádia oslavuje a odmenuje. A ste nám písali, že niektoré otázky sú ťažké, no tak kto je majstrom zvuku týždňa v Rannej show, no tak... No tak hádam, kto iný ako on. Ako on, technik, hej. Ako ho prezývame Pán T. A v ktorý deň chodia do Rannej show Adela a Saifa sviatočne oblečený, no je to vás do roka. Mm-hmm. Prvýkrát, keď si prišiel, tak a prišiel si v teplákom, som ťa poslal domov sa prezviesť. Jo, to bolo ešte popoludne, to bolo dávno, to ešte Mária Terézia upratovala. Ešte vtedy Mária Terézia nosila náručky. Tak, no, Westerházyho paláci. No, akú cenu športovú trofej sme mali počas Rannej show v štúdiu? Neviem, ja si to spomínam, nejak sa to spája s majstrovstvami sveta. No, ja futbalovými. Futbalovými, tak, jasné. Tak, to si myslím, že je celkom jasné. Ako sa volajú dvaja redaktori, ktorí sa každé ráno starajú o vašu informovanosť? Počúvajte, určite ich zachytíte. Dnes tu bol Marek, inokedy byla tá druhá. No, na zdravíčko. Ďakujem. Ktorý slávny bývalý kanadský hokejista bol hosťom v Rannej show Fan Rádia počas majstrovstiev sveta. Holohlavý. Má také francúzske meno. Čo darovala Dominika Cibulková Saifovi, keď bola hostkou v Rannej show? Čo už môže tenistka darovať takémuto človeku? Počítko to nebolo. Je to tenistka. Mm-hmm. Kto vysiela Rannú show od 5. do 7. keď nie ste úplne mimo, tak by ste to mohli vedieť. Mm-hmm. Počas 5 rokov sa ráno nedostavili traja hostia z rôznych dôvodov. Spomeňte si aspoň na jedného. No jasné, jeho seklo. Však? No jedného seklo a predtým robil takú reláciu, robil aj tele ráno. A keď by si dal parochňu, tak vyzerá totálne jak žena. Vieš kto? Žlté zucha robí teraz. Teda... No, taká. Dobre, potom jeden taký kňaz. No kňaz napríklad, áno. Jeden jediný host mal za 5 rokov cesto do rádia nehodu. Mhm, to si vlastne odpovedala už na tú otázku. Je to úplne jednoduché, takže sa zapojte, posielajte, niekoho vyberieme a potom, keď budete mať čas, tak môžete prísť do Rannej show Fan Rádia s ubytovaním aj s cestovným, ak ste teda náhodou viac zďaleka ako blízka a budeme sa na vás tešiť. Bolo by to fantastické, keby sme vás konečne videli, lebo vy máte možnosť nás vidieť a 9 z 10 ste spokojní. Máte pre ňa nejaký program? No budem sa môcť pozerať na to, ako jeme. Tak ale ja mu ako taký chlebík spravím. No ja si ranejky spravíme, no. Ukážeme mu celé štúdio, okay. Skamarátime ho s Trúhlikom, majstrom zvuku, uh-huh. Alebo aj s Karolom a dáme mu niekoľko dobrých otázok. Uh-huh. A keď bude naozaj, že zďaleka, tak možno ho zoberieme aj do nejakého prestížneho bratislavského nákupného centra. A tam ho necháme, vysadíme a zdrháme. A utečie. Pripravíte si aj nejaký vtip? Pripravíme si. Taký vtip? Ja neviem žiadne. Jasné! Pripravíme si ten vtip. Vtip. Vtip vtipov. Ešte máte posluchači nejaké otázky? To je všetko. Tešíme sa na vás. Aj my sa tešíme. Ahoj. Mier, láska, ahoj. Sme radi, sme chceli povedať, že ste, ktorý je posledný. Ahoj. Ja som povedal, že sme... Som rád, že ste tu 5 rokov s nami. No tak, krtom ešte k tým 10. No tak ale chcel som jednoducho byť osobný a že som rád a samozrejme, že aj ty si ráda, ni? Áno, áno.